Existuje určité prepojenie medzi vedomím a okolitým svetom. To, čo sa deje vo vnútri, vplýva na povrch skrze rôzne pre nás nepochopiteľné formy, ktoré presahujú ľudský svet ideí. Absolútna osoba je všade prítomná vo všetkom pohyblivom aj nehybnom. Preto všetko spadá pod jej kontrolu a nie je nič, čo by bolo mimo jej vplyv. Táto osoba vníma každú našu túžbu, pripútanosť, ideu, podmienenie ako aj náš špecifický vzťah k nej a jej všeprestupujúcej energii. Odaný vidí všetko v spojitosti s najvyšším pánom. Rôzne telesné identity v rámci tohto sveta nepovažuje za oddelené entity, ale plne chápe, že všetky sú priamo pod jeho kontrolou. Rovnako ako bábky, ktoré nemôžu konať nezávisle, ale sú priamo pod kontrolou bábkara, ktorý má nad nimi plnú kontrolu. Absolútna osoba je takto sama najvyššia skutočnosť, ktorá presahuje motivácie a kvality hmotnej prírody aj napriek tomu, že rôzne podmienené duše jednajú pod vplyvom vonkajšej energie. Táto osoba je objektívnym svedkom všetkého a na nej spočíva konečný rád vecí a výsledok všetkých aktivít. Je to on, kto určuje dharmu všetkých energií a osôb, nakoľko sú všetky jeho a patria jemu. Jeho meno, Krišna, znamená všepríťažlivý, pretože každý aspekt reality obsahuje niečo z jeho nekonečných potencií, ktoré sú len nepatrným prejavom toho, čo obsahuje jeho vnútorná energia. Preto nech sa v tomto svete deje čokoľvek, priebeh a rovnako aj výsledky rôznych aktivít určuje on. On sám je čas a každá z jeho foriem. Je tiež ilúziou rovnako ako aj oslobodením, ktoré spôsobuje, že niektoré bytosti na neho zabúdajú, zatiaľ čo iné sa snažia rozpamätať na skutočnosť jeho existencie. Tento najvyšší pán je dobrodincom všetkých bytostí, preto všetko, čo sa deje, je ultimátne v prospech všetkých nezávisle od toho, či to je externe hrôzostrašné alebo to vnímame ako priaznivé. Všetky aktivity najvyššieho pána formujú naše individuálne vedomie a je len na nás, či s jeho vôľou bojujeme, alebo sme jej podriadení a vidíme v nej jeho prítomnosť. Tento svet je z konečného hľadiska dočasný a existuje len pre duše, ktoré sú spútané vonkajšou energiou, zabúdajúc na svoj vzťah k absolútnej osobe. Práve preto je dôležité, aby sme rozvíjali poznanie, ktoré vedie k obnoveniu tohto vzťahu skrze postoj oddanosti a prirodzenej náklonnosti, ktorá drieme v srdci každej živej bytosti. Rôzne typy vnútorných energií a potencií absolútnej osoby prestupujú aj v rámci tohto sveta a vesmírnej podoby, ktorá zahrňuje rozličné archetypálne prvky roztrúsené medzi mnoho polobohov a ďalších osôb aj v rámci tohto sveta, ktoré predstavujú rôzne vlastnosti a schopnosti Krišnu v miniatúrnej replike telesnej identity. Naše zmysly očistené skrze oddanú službu preto môžu postupne chápať a vnímať najvyššieho pána aj v rámci toho, ako fungujú veci a vzťahy medzi dočasnými osobami v tejto realite, ktorá napriek tomu, že je dočasná, je stále pod priamym dozorom absolútnej osoby, ktorá je konečným režisérom a zároveň aj každou postavou, ktorá v jej príbehu vystupuje. Réžia hmotnej prírody ale nie je pekný príbeh. Je to melancholický príbeh o stratenej duši, ktorá zabudla na svojho najlepšieho priateľa a stráca čas nezmyslami a utrpením od ostatných živých bytostí, mysle a vlastného tela. Len málo kto si je skutočne vedomý nešťastnej situácii, v ktorej sa ocitol v tomto svete. Podmienené duše sa v rámci hmotnej energie považujú za šťastné už len tým, že sa dokážu na nejaký čas vyhnúť hmotnému strádaniu, ktorým trpia všetci vo väčšej či menšej miere. Načúvanie o aktivitách, sláve a činnostiach najvyššieho pána je liekom pre duše, ktoré sa stratili v oceáne hmotného podmienenia. Je to totiž práve on, kto je pravým zmyslom a cieľom nášho života. Všetko, čo sme tu hľadali, bol v skutočnosti práve on a jeho vnútorné potencie, ktoré sú veľmi príťažlivé pre každú prebúdzajúcu sa dušu v tomto svete.